Platí to najmä pre školákov. Školáci, pozor, je najvyšší čas doraňajkovať a bežať do školy, aby ste nezmeškali. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Mami, pohni, je už pol. Ale neboj sa, stihneme. Do pekla. Mami, každé ráno niečo hľadáš. Počkaj. Boskávam, teta. Teta, idete k nám? Magdi! Vy ste doma? To je skvelé. Práve odchádzame, čo stalo sa niečo? No áno, definitívne som s tým sekla. Aha. Čerstvé. Chápem. Som presvedčená, že s Petrom nebudú žiadne ťažkosti. On je veľmi tichý a prispôsobivý chlap. No, veď uvidím. Včera. Neviem, jak sa volalo, ale bol si na ňu. No, myslíš, že hej. Necháš to? Z ktorej si triedy? Zo 7C. Neklam, Cčky nemáme. Váš problém. Ty určite nie si z našej školy. Čo sa tu potlkaš? Čakám. Mama tam s niekým debatí. S pani zástupkyňou. Tak čakaj a nerob zle. Peter Húska dokončí školský rok u nás. Ticho! A teraz vám povie pár slov o sebe. Na angline po anglicky. Veľmi dobre. Angličtinu si sa vraj učil. Tak čo nám povieš? My sme brali Discoveries. Nevadí. Meno, vek, kde bývaš a tak. No, začni. I am Peter. No. My name is... My name is Peter. Peter. Správne, Naďka. Zopakuj. Výslovnosť máš nevýraznú. To musíme zlepšiť. Ďalej. Bývam. No. I live. I am Peter a bývam v kontajneri. Čuž, Vicky. Peter. Tell us about your interest. For instance, what books you like to read, and so. I celebrate my birthday on the 14th of July and I don't like books very much. To sa ti učiteľka literatúry nepoteší. Peta je inak správna. Len či si taký rýchly aj z dejepisu. 14. júli je slávnym historickým dňom. Prečo? Dejepis totiž tiež učím ja, aby si vedel. 14. júl. To je niečo s vojnou. Retard, prvá svetová, jasné. Ty si retard, francúzska revolúcia. Neviem, čo vás tam učili. Sadni si. Učebnicu ti požičia Miky. Napchať si hlavu informáciami je zbytočná strata času. Podstatné mať k ním stály prístup. No, vidím, že s tebou budú problémy. Som presvedčená, že aj vám leží na srdci osud pôvodnej tvorby pre deti, však? Myslíte? Ekológia to dnes letí. Myslím, že aj môj námed je v tomto smere veľmi zaujímavý. Snehová kráľovna. Snehová kráľovná? Sadzba mala byť už v tlačiarni. Akože vede v kope? V kope čoho, pani Húsková? Odpadkov?
Chcem povedať, že je pripravená. Len ju tam treba odniesť. Že by som tam osobne zabehol? Nie, ja ju odnesiem. Mali sme pokazenú dodávku. 15-ročný kapitán. Aj ten je už v kope. Teda zväčša. Znervozňujú ma vaše okuliare. Mám zápal spojiviek. Ako chcete pripraviť knižný veľtrh a ešte k tomu niečo vlastné zosmoliť? Ja si svoju redaktorskú prácu zastanem, to vám sľubujem. Bude aj Andersen, aj Vern. Ale ten príbeh o tom alergickom chlapcovi, to bude bombónik. Garantujem. Čo vlastne odo mňa chcete, kolegynka? Zmluvu. Riadnu vydavateľskú zmluvu. Meno? Peter Huska. Trieda. 7. Zloženku na strávne ti vypíšem od dneška. Zajtra mi prinesieš ústrižok, jasné? Prekliatá mašina. To sa s tým má babrať. 286 sú 100 rokov za opicami. Výbehové typy. Nemudrujte, áno? Ty čo chceš, Dano? Odhlásiť zajtrajší obed. Dobre. 286. Ešte, že si človek pomôže aj bez tých technických blbostí. A akú farbu má druhý stupeň? Prvý stupeň má modrú, druhý stupeň má žltú. Žltú? A nemohli by ste mi dať zelenú? Zelené majú pedagógovia. Keď sa ti nepáči, ostaň ohľade. Snehová kráľovna, nezabudnite. Jasné. Skúš červenú. Suchoprt. Čo je? Stalo sa niečo? Ale. Marta, počúvaj. Musíme si to vysvetliť. To si ako predstavuješ, len tak sa ku komu si nakvartírovať. A Magduš, neboj, všetko bude OK. Zmluvička na naše spoločné dielo Ryškové prázdniny. Ha? Fakt? Yes, yes, yes! Ja sa ti hneď budem venovať, len čo dorazím tú snehovú kráľovnu. Do keľu. Chýba titulka. Moment, niečo sa tu deje. Sorry? Vypadávajú písmena. Pardon. Sorry, Junior, to by teda vyzeralo. Potvoráka si. Karči, zajtra toto hodíte do tlačiarne. Dodávka je v servise, až koncom týždňa bude hotová. A to mám celý veľtrh stihnúť sama. Títo noví sa vždy tak hrozne snažia, aby si ich niekto všimol. Chalani, zoberte mu loptu! Daj to sem. Pozor! Úzka, ty si to ale domrvil. No človeče, teba sme tu tak potrebovali. Čo ti vadí? Podľa mňa je nenormálne meniť školu na konci roka. Že by si na tej starej mal rachnúť? Nemá. No jasné, hojíš si tu nejaké mindráky, je tak? Aké mindráky, ty tučko? Komu hovoríš tučko, ty? Tebe, počúvaj. Tak, kamoško. Zdávaš sa? Bolí? Pusti ma! Au! Aj keď je Megero, vyhrať nemusí. A z tých psychopatov si nič nerob.
Chodíš na judo? Nie, do krúžku šikovných rúk. A berú ešte? Ak vaši vycalujú 500 mesačne. Neboj. Otec zarobí. A mama sa nám do chlapských vecí nestará. Dobre, tak zatiaľ. Dobrý. Dobrý. Tak ja som pre ňu prišiel. Ty si Peter? Hej. To tu ozaj musím trčať do poslednej chvíle. Už som mohla byť doma. Veď ja pre ňu vôbec nemusím chodiť. Švíhaj. Dovidenia. Tak ma počkaj. Nie som zvyknutý vláčiť sa s krpaňami. Toto je na čo? Nebabri, hej. Čo si taký? Upozorňujem ťa, ak sa budeš rabať v mojich veciach, zmlátim ťa. Ja s tebou bývať nebudem. Super, aspoň sa odsťahujeme. Tak už otvor do keľu. Niekde sa mi podiel kľúč. Mali ho dať mne. Ty tu nie si doma. Asi som ho nechala v družine. Ohromná organizácia. To tu budeme trčať na chodbe? Mamička sa čoskoro vráti. Neviem ako tvoja, ale moja drepy v robote do nevidím. Ideme za nimi. Vidím, že aspoň toto si Tiborovi vzala. A čo som mala v tej rýchlosti? Byt? Aj tak je svokryň. A okrem toho, čo skoro bude vyzerať ako posledná butika. A navyše ožranom a bitkárom by vodičáky vôbec nemali vydávať. Bolia ma nohy. Tak si mala ostať na schodoch. Ak tam nebudú, tak ma porazí. Aj mňa. Ale samozrejme, že sa nejako pomestíme. O to vôbec nejde. Ako dočasné riešenie je to... K tomu chrapúňovi sa v živote nevrátim, rozumieš? Ale no tak Marta, veď aj iné modriny si prežila, nie? No. A napokon minulý mesiac si ty tresla Tiborovi o hlavu fľašu sirupu a museli ho odviezť na To bolo v rozčúlení a má len 3 štychy. Pozor! Pozri sa, človek stihne v živote len niečo. Ja musím pripraviť veľtrh a napísať knihu. Nemôžem strácať čas a nervy s jedným darebákom. Magdi, mám to perfektne premyslené. Prácu v domácnosti si rozdelíme a tvoriť budeme pekne doma v pokoji. Auto máme, deti sa nám spolu zahrajú. Čo? Vieš, to bolo predtým. Teraz... Magdi, preboha. Koľkokrát si sa mi sťažovala, že ti je samej doma otupno. Alebo mi chceš povedať, že si zas niekomu naletela? Dve osamelé ženské si musia pomáhať. No, a ostatných chlapov nech šľak trafí. No vieš, ja sa už necítim tak celkom osamelá. Ja som... Ježiš Mária, Magda, hada mi nechceš nahovoriť, že si zas niekomu sadla na lep? To ti nestačilo, že ten tvoj zdrhol tesne pred svadbou? Neverím, že by si bola taká hlúpa. Neverím. Nerev na mňa. Magdi, ide nám o spoločnú vec. Máme podmienky. Máme zmluvu. Takú knihu stvoríme, že všetci padnú na zadok. Ti vravím, že odišli. Hore už nie je ani noha. Neviete, šli domov? Je to strašne dôležité. A čo sa starám? Daj si odchod. Zdržujete. Vďaka za náramnú ochotu. Maestro. Vráťme sa, mamička ma už iste hľadá. Vieš, aké super mašiny tam majú? Aj tak nás tam nikto nepustí. Mám nápad. Podrž.
sa niečo dialo, daj mi vedieť. Heslo bude... Delete. Tuším, nie sú doma. Euka! Ani tašky tu nemajú. Kde sa flákajú. Ale to je čudné, mala vždy chodila zo školy rovno domov. No dúfam, že u tvoj si neučí potlkať sa do noci po uliciach. No prepáč. Komu nohy dolámem. Kreslila asi mama. Poďme už domov, Peťo. Peter, neotravuj. Parádny Macintosh. Spraví aj zázraky. Tak nejaký ukáž. Nechcem im to tu rozhádzať, rozumieš? Zbesnili by sa. Ale keby som tu mal otcovú mašinu, ukázal by som ti, čo sa dá podnikať. A prečo ju nedonesieš k nám? Si na hlavu? Otec na nej robí, nie? Ale tvoja mama povedala mojej, že nerobí nič, iba nasáva. Zopakuj to. Veď aj nasávanie môže byť práca, nie? Aspoň čuž. Keby tu aspoň nejaké slušné hry mali. No jasné, sleduj. To je pekné. No tu klikni. To je super. Tu sedia, ja sa idem mrknúť inde, dobre? A neopováž sa kričať, lebo nás čapnú. Stačí nám hociaký kútik. Uskromníme sa. Hoci aj tu. Nemáš skriňu? V chodbe. Aha. Na čo vám je toľko krámov? Preboha. Toľko nevyužitého priestoru. Pozri, ak sa ti nepáči tá... Ale páči. Rozkošný bytík. Dievčenský. Len trošku nepraktický pre 4 osoby. Pre 2, prípadne 3 osoby. Úplne ideálny. Neboj. Zvládneme to. Nie, nechaj, ja od... Prepáčte. Magduška je doma? Magduška? Magdi? Máš tu pánsku návštevu?
Vítaj, Albert. Vieš, my tu máme trošku zmetok. Ja ti to potom všetko vysvetlím. Ja som nestihla uvariť. No? Vieš, taká nečakaná návšteva. A dlhodobá. Však, Magdi. Marta, prosím ťa. Ja musím ísť ešte do kúpeľne. Potrebujem si niečo vybaliť. Samozrejme, budeme sa ďalej stretávať, kde sa dopredu dohodneme. Chápeš, že ju nemôžem teraz vyraziť. Isté. Ocitla sa v núdzi a... Isté, že Magduška. Len sa neznervoznuj. Klik. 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 Jeho, napísala som R. Ako Eva. V. A. Eva. Reva. To je ale hnusný počítač. Eva Reva má ruky z dreva. Eva Reva má ruky z dreva. Peťo! Peter! Straší tu! Eva Reva má ruky z dreva. Delete! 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 Píza? Nada. Delete! Žiadne delete. Delete. To slovo nemám rád. To už nik nemá zmysel pre žartík. Stlačí si delete, vymaže aj to váje. Čo si? Ja som ja. Ešte nikdy si nepočula o tlačiareckom alebo pisárskom škriatkovi. Joj, voľa, kedy to ešte boli kovové písmenka. S tými sme sa voľačo nastvárali. Sem tam prehodiť. Sadni si! Potom to vytlačili a ten, kto čítal, strašne sa zlostil. Zas vyčínal škriatok. Ty bývaš dnu? Čo mi ostáva? Jež najprv som dúfal, že keď budem robiť ľuďom v počítači poriadnu neplechu, zunuje ich to a povedia si, tieto nové mašiny nestoja za nič. Ale kdeže, len čo sa komu si dáka chybička podarí, hneď stlačí delete a vymaže ju. Nestihneš sa ani potešiť. Ty jediná sa nebojíš, však? Bojím. Nemusíš sa báť, ty si ma zobudila a ja som rád, že sa s tebou môžem porozprávať. Keď ja sa bojím stále. Ja chcem ísť domov. Prečo sa napríklad malá Gerda nebála putovať sama svetom, keď jej Kaj ušiel za snehovou kráľovnou? Prečo sa malá zbojníčka nebála žiť v malom lese so zbojníkmi? Lebo v rozprávke je to iné. To chceš len samú seba na veky ľutovať. Nie, ja chcem ísť domov. A už nie! Už by sa teda aj mohli objaviť. Určite sa pekne skamarátili a kde sa zarozprávali. A my si aspoň v pokoji pripravíme večeru. Napíš svoje meno a poriadne! Eva.